Já vás tu vítám u dalšího videa z hry Five Nights at Freddy's 2. Dneska se opět pokusíme zabojovat o pátou noc, tak jdeme rovno na to, nebudem zdržovat. Určitě jste všetci v napětí, či se mi to dneska podarí, alebo nie. Sám jsem zvedavý. Tak jdeme na to. Tak pojď. Zvonkohra, vypneme hovor, zapneme raťafák. Haha. Plná pohodička. No uvidíme. Já tomu velké šance nedávám, ale tak to si nesmíte dávat u Freddyho nikdy. Velké šance, protože to je někdy o náhodě. Nemyslím si, že tu rozhoduje něco jiné jako o náhodě. Či tu nějaký skill rozhoduje, ale tak určitě treba něco aj nacvičit, ale... Nie vždy sa všetko podarí, čo má. Máme tu Foxy. Takže si zasvietíme a budeme používať masku, čo to dá. Foxy asi zmizla. Ou. Foxy nezmizla, je tu králik. Natočíme si, niekto zmizol. Haj. Že Balloon Guy sa nám približuje. Všetci zmizli, takže to je OK. Dopak nám mi to leze do šachtičky. Bude asi králik onanák. Ou, to je nejaké rýchle. To je nejaké rýchle. Hoši. Hoši, vidíte na mňa nejakú z hurta, hneď v prvej hodine. Dopadne máme v šachte Balduna, ale ešte nevystrčil hlavu šišatu. Foxy. Králik, kde si sa tu ty vzal, šuhajko? Dúfam, že ma ideš nastrašiť. Haj. Ty svinia. Zvonkohra nestihám nič. Hello. Čo tu robí kačka? Freddy! Nechaj ma na pokoji, ja budu hodný. Ja budem ten najhodnejší, ty kokos, prežili sme 3 útoky. A tu kačku som prvýkrát videl, hen tak vystrčený. To som prekvapený. Čo je, králik? Vítaj. Ja to nejako takto... Kačka, druhý pokus, nie! To by sme už nemuseli rozdýchať, ale toto. Všetkých sme sa zbavili. Kde si ide do šachty? Je tretia hodina? Zase ide dosť do šachty. Haj. No jo, už sme v riti. Ty kokos, toto je moc. Králik aj balón, všetko tu je. Do riti. To sa nedá toto. Tak ešte raz. Skúsime si to od začiatku pekne. Ty brďo. Som celkom zúfali z tejto noci. Neviem prečo, ale...
Já osobně vždycky dopredu poznám, že na čo mám a na čo nemám, a toto je jako... Tak to jsem si hovoril ale u každé noci skoro, ale toto je... Fakt ta noc, že fakt to už je moc rychle. A vím, že je tu Foxy, Foxy s králíkom dokonca, hneď v 12. hodině. To jste dobrý papaláši teda. Co jim odtěl nechcel, s metkom jedným. Hello. Foxy zmizla. Kdo jde do šachtičky? Kačka. Ty vole, to bude rychlá smrť. Ty prdo. Tak to bylo jinak rychle. No jak zkoušám, tak zkoušám, tak... Som nič nevyskúšal poriadne, pretože to je... Nestíham vôbec... reagovať na to, čo sa tu deje proste. Dneska, alebo... Hello. Hello. Dneska je to fakt rýchle, ako... Tie pokusy končia... v prvej hodine. Maximálne v druhej a ja fakt ako neviem, čo sa deje. Čo tá hra proti mne spýtla, alebo ja neviem. Je to fakt divné. No poď Foxy, no ja viem, že si tu, zablikám ti do čereva, natočím zvonkohru, dám si masku a zmizneš. Proste. Haj, lacné finty. Už ma vystrašila aj Foxy normálne v 12. hodine, lebo som niečo posral. A ja vôbec neviem ani čo, proste dneska sa to vôbec nedarí nič. Foxy zmizla, tak to je dobré. Neviem, no. Som nejaký rozhodený z toho. Neklikám vôbec, čom by som mal. Ale tak bojujem. A uvidím. Vôbec sa neviem trafiť do tých tlačítok, čo mám. Neviem, som akýsi... Som akýsi ocápaný z toho dneska. Je tu králik. Ten prvý pokus vyzeral by taký... najnápinavejší, ale to nestačí. Jeden pokus nestačí na nič. Kačka, kačka, je to v ryti zase. No jo. Je to špatné proste. Alebo som špatný a... Čo to vidíme? Starú známu jednotku? Haha. Ty brďo. Tak na toto, kým si zase zvyknem. Tak to chvilku potrvá. To mi chvíličku potrvá, takže sa nehnevajte na mňa. Ale ako už dobre viete, tak tu sme v 6. noci už. Ježišmária, tak toto som hodne dlho nehral, to je vidno. Nevadí. Ja si nejako zvyknem, za chvíľu tu bude králik. A je tu kačka. Nie? Dobre. Králik. Ešte nie? Dobre. Takže králika máme hen tam. Čo si sa deje? Nejako dlho je 12. hodina, nie ty kokos. Je tu králik, tak pozor na ňo.
Freddy. No jo. No jo, Františku. Kačka išla na zemáky, takže v pohodě. Ty brďo, asi vůbec nemůžem zvyknout na tu hru. Králík zmizel, takže jsme v klidku chvíli. Ale pozor, kačka. Kačka se nám blíží. Dobre, jsme teraz chvíli v pohodě. Ježišmarja, prestan s tím. Normálně pichá u srdca, keď som tak zasvietil. Kde je králík? Králík je tu. Ty šmejde. Co robíš, kozi, prečo? Tak toto ma prekvapilo a dostalo zároveň, ty kokos, tak toto. Je to fakt rychle, já nevím, či to prostě bude stačit, aby som já toto uhral, tuto šestou noc a tu pátou noc, protože nejsem si tím moc jistý, či na toto mám, ale tak sranda musí být, králík byl tam vzadu, takže toho si nemusíme zatiaľ osvecovať. Ty brďo. To byl ale hodně, hodně velký brutál. Kačku jsem fakt nečakal. Chtěl jsem, že zmizla, ale nečakal jsem ju, špinu. Mně se hlavně zdá, že ty noci, či ty hodiny ubíhají čím dále, tím pomalšie. Lebo to je len moja dedukcia prostě, ale fakt to bylo dost pomalé. Naposledy musíme si dávat bacha na králika, už je tu. Nie. Kde je kačka? Kačka sa rýpe v chladničke zase, takže jsme v klidku, Foxy je dobrá. OK. Debil, si myslel, že nevím, že si tam, alebo čo? Primitiv. Také easy veci tu na mňa skúšaš, čau. Kačka. Nie, dobrá. Freddy sa nám tu smeje jak úplný debil, proste klasik. Proste Freddy. Kačka? Nie. Králik. Kam zmizel? Musí tu byť desi, kam zmizel? Normálne zmizel asi preč, alebo nie. Nie, tu je. Už je v kumbale, takže už musíme dávať začať bacha. Ty brďa, to som zase posral. Už je tu. Nie. Oni sa so mnou nechcú hrať. Ja nevidím na kamerách ani hovno. Dobre, králik bol tam. Čo Foxy? OK. Šmejde. Už je tu Freddy? To je nejak rýchlo. Dobre, králik nám zmizol. No, ten Freddy sa mi tu nelúbi. Druhá hodina, ty brďo, lámeme rekordy. Dámy a páni. No, klikám fakt pomaly, ale. Nie proste. Ty brďo. Ja neviem, čo mám k tomu dodať proste ani. Ta šiesta noc je fakt brutus. Už je to fakt. Myslel som, že som neúspel v dvojke, že aspoň tuto to bude mať nejakú šancu, ale toto je hodné, hodně velké maso. Já nevím ani, co mám.
povede, to se mi často nestává vo videách. Jsem z toho dost prekvapený. Dobre, už jsou tu obidvaja. Homelessáci. Ale odchod. Děvko. Co tak hledáci, špenát, kachno. Čo skúšaš? Myslel, že nevieš, že jsi tam, alebo čo? Ty retardos. OK. Na nás baterkou jsme na tom zle, už bychom mali být v jednej hodině teraz. Čož už jsme, ale... Už jsi tu zas? Nie. A ty? Nie, dobré. Králík je vzadu, kačka sa priblížila, takže môžeme chvíľku pošetriť energiu. Ale len fakt chvíľku. Už je tu králík. OK. Takže bacha na ňoho. Na šmejda. Freddy, šmejt, počkej. No, vůbec jsem nevěděl, že si tu nie. Freddy či králík je tak lacný, že to nie je ani pravda. Haha. Nechajte moje kamery na pokoji. Co si to vlastně dovolujete? Vy šmejdy. Darandam, nebude teď žádný darandam, už si raz so mnou zatrsal ty prde. Druhá hodina. OK. Máme vážné problémy, lebo jsou tu z obidvoch strán. Už je tu. Ty hajzel. Fox je dobrá, takže OK. Fox je dobrá, kačke sa nechce, králík tu nie je, 59%, to je slabé. OK. OK, bože môj, dajte mi silu. Je tu kačka? Není tu. Králík za chvilku půjde, takže můžeme ho očekávat. Už? Nie. Že tu zase ten primitý, já nevím, co mám s ním robiť. Ježiš! Kam zmizl? Netuším vůbec, co mám, co se děje. Jako ho mám zastavit. Sakra. Jsem jako na okukat zase asi čosi. Protože já jsem si ho všiml, stihl jsem zatvoriť dvere a nestačilo to na něho, aj tak na mě vybafol dvakrát, šmejd jeden. Dobré, jak se vám video páčilo, protože je to všetko, tak určitě nezabudnite se nechat like, napísat nějaký komentár, dát odběr kanálu dole v popise videa. Videu budete mať moju fanpage, tak sa tam pridajte. Ja sa s vami teším u ďalšieho videjka z Five Nights at Freddy's. Tak zatiaľ adios.